Ahojte všetci, vítajte pri novom videu Hokejovej akadémie. Moje meno je Marek a dnes si predstavíme hokejový výstroj. Takže ako prvú vec, tu máme suspenzor. Oblieka sa vlastne hneď na začiatku výstroje, ako prvá vec. Ako ďalšia vec sú to nohavice, ktoré vlastne majú tvrdé plasty a mäkkú výcpavku, aby bránili silným strelám. Na nohavice sa dávajú ďalšie plátené nohavice a slúžia vlastne na to, aby sa nepotrhali alebo nepoškrábali a aby nám dlhšie vydržali. Vykopávačky dávajú sa vlastne na nohu, na topánku a sú z tvrdého materiálu, ale zároveň znútra z mäkkého, aby nás to nebolelo, keď nám ide prúčia lopta. Toto sú betóny, dávajú sa vlastne takto a taktiež nás chránia pred loptami alebo teda strelami. Toto sa nazýva plastron, je to vlastne na hruď a taktiež sú tu tvrdé plasty zvonka a mäkká výcpavka znútra. Ako ďalšie sú tu chrániče lakťov, keďže je to veľmi nepríjemné miesto, kam lopta môže trafiť, tak slúžia na to vlastne takéto chrániče na lakte. Ako ďalšie sa oblieka obyčajný dres. Je to taktiež vlastne na plastron kvôli tomu, aby sa neošúchal, neodrel alebo teda nezničil, aby nám dlhšie vydržal. Ďalšia vec sú rukavice. Na pravú ruku používame túto červenú a do nej sa dáva ešte hokejka. A na ľavú ruku používame takúto čiernu alebo aj inej farby a vyrážame s ňou lopty. Nechytáme ich, iba ich vyrážame. Tak toto vyzerá vlastne s hokejkou a brankár drží hokejku len v jednej ruke. A takto to vyzerá znútra. Ako posledná vec je tu príľba a dáva sa na hlavu. Ako prvú vec si dávame suspenzor. Ako ďalšiu vec si dávame nohavice. Ako ďalšie idú druhé nohavice, obyčajne plátené. Ako ďalšie vykopávačky. Betóny. Ďalší je plastron. Chrániče na lakte. Ako ďalšie si dávame dres.